4 krokoch vám ukážem, ako vieme kompletne zrenovovať aj vašu dlažbu, aby ostala dlhodobo čistá. Tento proces odstráni až 100% organických nečistôt a ochráni povrch, aby vydržal čistý čo najdlhšie. Po príchode k vám budeme potrebovať len prístup k vode a následne začíname s tlakovým čistením. To odstráni všetku burinu a machy v škárach a klský povlak z povrchu dlažby. Už po pár minútach uvidíte obrovský rozdiel. Tento krok odstráni až 70% všetkých nečistôt. Vyplavený materiál zo škár dlažby môžeme dať buď do kompostu alebo bioodpadu. A keď skončíme, opláchneme všetko okolo. Steny, chodníky, cestu či susedov plot. Väčšina firiem skončí pri tomto kroku. Ale práve tu začína skutočná renovácia. Po tlakovom čistení na dlažbe totižto ostávajú nečistoty, ktoré samotný tlak nedokáže odstrániť. Preto bezpečne nanesieme špeciálny prípravok, ktorý prenikne do hĺbky dlažby a odstráni až 95% organických nečistôt. Vaša dlažba tak ostane oveľa dlhšie čistá, ako keby bola čistená iba tlakom. Pred nanesením prípravku ochránime rastliny a trávnik tak, že ich dôkladne polejeme vodou, aby sa prípravok do nich neabsorboval. Po účinku chémiu zriedime oplachom, aby bolo bezpečné po povrchu chodiť a ideme na tretí krok. Nasledujúci deň, keď dlažba vyschne, prídeme doplniť piesok do škár, ktorý sme pri tlakovom čistení vyplavili. Prebytočný piesok vyfúkame, aby bol výsledok perfektný. Na záver na dlažbu aplikujeme biosídny prípravok, ktorý neoplachujeme, ale necháme ho dlhodobo pôsobiť na dlažbe. Ten dočistí dlažbu na 100% a odstráni tak zvyšné mikroorganizmy a zároveň vytvorí prostredie, kde sa nové organizmy oveľa ťažšie uchytia. Výsledok? Dlažba je nielen 100% čistá, ale aj dlhodobo chránená. Kompletne zrenovovaná dlažba, ktorá vyzerá ako nová, nešmýka sa a hlavne vydrží dlho čistá vďaka správnemu procesu čistenia. Týmto spôsobom viete mať čistú dlažbu aj niekoľko rokov. Neváhajte nám zavolať na +421 950 894 785, poslať e-mail alebo jednoducho napísať správu. V Xwash vraciame vášmu domu krásu, ktorá vydrží.